Dobrý deň, vážení diváci. Vítam vás pri sledovaní aktuálnej časti relácie Fórum Trenčianskeho samosprávneho kraja. Témou dnešnej diskusie bude miestna aktná skupina Vršatec. Ja medzi nami vítam vzácnych hostí, ktorí prijali moje pozvanie a spolu túto tému prediskutujeme. Vítam medzi nami inžiniera Juraja Ondračku, ktorý je predseda Masky a starosta obce Horná Súča. Dobrý deň. Ďalej inžinierku Ľuboslavu Sokolovú, administratívnu pracovníčku miestnej akčnej skupiny Vršatec. A taktiež Petru Šupákovú, ktorá je manažérka MAS Vršatec. Dobrý deň. Takže mohli by ste nám povedať, čo si pod pojmom MAS, alebo teda miestna akčná skupina, dokážeme predstaviť, čo to vlastne to MAS je? Pán Ondračka. Miestna akčná skupina je to v podstate združenie verejného, súkromného a neziskového sektoru. Je to zložka, ktorú vytvoria tieto subjekty na báze nejakej spolupráce a rozvoja toho konkrétneho územia, na ktorom pôsobí miestna akčná skupina. Čo vás motivovalo, aby ste takéto občianske združenie vytvorili? Slečna Šupáková. Ja si myslím, že o tom vzniku by najviac vedel plať práve pán predseda, keďže ja som nastúpila až po udelení štatútu, takže by som bola rada, kľudne nechal sa odpovedať otázku. Čo sa týka vzniku miestnej akčnej skupiny Vršatec, tak v podstate to bolo, podnet taký hlavný bol ten, že v programe rozvoja vidieka na programovacie obdobie 2007 a 2013, ktoré práve skončilo, bola zaradená os číslo 4 a to je program LEADER. A priamo tento LEADER funguje už v európskych krajinách dlhodobo od roku 1991 a u nás je bol implementovaný prvé obdobie 2007 až 2013. A práve táto os 4 slúžila na podporu týchto miestnych akčných skupín, na financovanie rôznych projektov, ktoré tieto miestne akčné skupiny na tých svojich územiach implementujú cez stratégiu, ktorá sa pripravuje na toto územie a ktorú potom riadiaci orgán schvaľoval. Tak my sme sa v roku 2007, keď už bol schválený program rozvoja vidieka, rozhodli, že tiež na našom území založíme takúto miestnu akčnú skupinu. Tak sme sa dali dokopy 5 obcí a jedno mesto Nemšová, Horná Súča, Dolná Súča, Skalka nad Váhom, Hrabovka a Horné Srnie, plus mesto Nemšová a založili sme tiež jednu takúto miestnu akčnú skupinu. Potom neskôr v roku 2008, keď boli vyhlásené výzvy cez OS 4 na predkladanie týchto integrovaných stratégií, tak sme zistili, že ako taká malá miestna akčná skupina zo 6 obcí, že to nebude mať až taký veľký význam, tak sme sa rozšírili o ďalšie občianske združenie, kde boli zasa združené ďalšie obce zo severu nášho územia, od Bolešova, Borčic, Slávnice, Kameničany až po Ilavu a Dulov. Tak sme pribrali ešte ďalšie obce, dokopy 14 obcí, takže spoločne z 20 obcí sme vytvorili jedno spoločné kompaktné územie 20 obcí, na ktorom sme vytvorili MAS Vršatec. A keďže ten Vršatec bol na našom území, tak sme si dohodli spoločný názov, ktorý nás bude reprezentovať a tým je ten symbol Vršatec, ktorý máme aj v našom logu. Už ste teda spomínali, že ste akční v týchto rôznych projektoch, získavate granty z Európskej únie do rôznych sektorov. Mohli by ste nám priblížiť tie aktuálne projekty alebo výzvy, ktoré sa vám podarilo zrealizovať? Takže čo sa týka implementácie, tá prebiehala od júna 2010. Tá posledná výzva bola vyhlásená teraz v auguste v roku 2013 a skončila 28. decembra roku 2013. My sme dostali, tak ako takmer všetky miestne akčné skupiny na Slovensku, ktorých je 29, 2,8 milióna eur, 2,08, aby som bola presná, čiže 2 milióny eur na rozdieľovanie prostriedkov do územia a mali sme pripravenú stratégiu a akčný plán. Ten pôsobil v tej oblasti, že asi 70% zdrojov bolo už vopred zameraných na verejný sektor, čo teda tvorí 20 obcí, dnes už 21, nakoľko počas samotnej implementácie sme pribrali ešte obec Zamarovce a ešte sme rozšírili svoje územie. No a asi 25% ide do súkromného sektora, kde ale sme mohli, ako to vyplývalo z legislatívy ministerstva, čerpať iba z osy 3, z opatrení osy 3, kde bolo teda pre Masky možné podporovať iba ubytovanie v cestovnom ruchu, diverzifikáciu smerom k nepoľnohospodárskym
činnostiam a podporu občianskych združení v oblasti vzdelávania a informovania. Tie naše činnosti boli teda značne obmedzené. Keď si to len porovnáme napríklad s Českou republikou, aby ste pochopili, tam napríklad môže začínajúci podnikateľ si z masky čerpať dotáciu na otvorenie fitness centra, na zamestnávanie ľudí a tak ďalej. A to v tomto období nebolo možné, bohužiaľ. Čiže sme boli značne oklieštění. Napriek tomu sa nám teda tú stratégiu podarilo naplniť takmer na 100%. Momentálne nám tam ostali už len úplne zostatkové zdroje, ktoré teda dúfame, že budeme môcť ešte vyčerpať. No a dokopy sme prijali do dnešného dňa 73 projektov v rámci samotnej implementácie integrovanej stratégie. Máme potom aj také menšie komunitárne programy, ale verím, že k tým sa potom ešte dostaneme, lebo to je samotná téma sama o sebe. Čo sa týka tých projektov, tak rekonštruujeme obecné budovy, napríklad obecné úrady, kultúrne domy, vytvárame detské ihriska. Určite jedný z najužitečnejších projektov bolo rekonštrukcia miestnych komunikácií a budovanie chodníkov. Potom bol aj najväčší dopyt. Robili sme rôzne cyklotrasy. Boli tam tržnice, to bolo veľmi zaujímavé na obohatenie možno také obce. Čiže skutočne dá sa povedať, že čo bolo v PRVčku v osi 3 pre obce, tak všetky tie činnosti na každú sa dostalo. Mali sme to tak nastavené aj v monitorovacích ukazovateľoch a podarilo sa nám naplniť všetky monitorovacie ukazovatele, ktoré boli. Slečna Sokolová, vieme, že má Zvršatec okrem týchto väčších projektov alebo finančnej podpory zahrňa alebo zúčastňuje sa a organizuje aj také menšie projekty, akcie, či už pre deti, školu, mládež. Mohli by ste nám k tomu povedať, že vlastne ako ste sa k tomuto dostali a akým rôznym spôsobom propagujete túto miestnu akčnú skupinu? Miestna akčná skupina Vršatec okrem teda tej projektovej činnosti organizuje aj rôzne aktivity pre obyvateľov územia. Organizovali sme výtvarnú súťaž, ktorá bola určená pre žiakov základných škôl na území MAS. Cieľom teda tejto súťaže bolo to, aby sme už najmenšie detičky zapojili práve do rozvoja vidieka nejakým spôsobom, aby oni prostredníctvom teda svojich výtvorov komunikovali aj so svojimi rodičmi a rodičia sa začali zaujímať práve o masku. Výstupom tejto výtvarnej súťaže s názvom Očami detí, kedy v roku 2013 sa organizoval už 3. ročník, bolo doposiaľ Pexeso a z minulého ročníka výstup bude zbierka povestí. Taktiež sme organizovali fotografickú súťaž Mas Vršatec v objektíve, letné kino. Ďalšou aktivitou veľmi zaujímavou boli brigády na hrade Vršatec. Takisto máme vytvorený súkromný grant pre členov súkromného sektora. Prebehli mini rekonštrukcie na území Mas Vršatec. Je toho naozaj veľmi veľa. Taktiež vieme, že vy stále priberáte nových členov, alebo proste každý, či už fyzická osoba alebo občianske združenie, obec sa môže stále stať členom. Takže čo preto musí urobiť, aby sa členom mohol stať a čo všetko to členstvo zahrňa, aké výhody, povinnosti? Takže čo sa týka členstva súkromného sektora, to musí byť viac ako 50%. Máme to dané priamo z legislatívy Európskej únie. A dnes sme na čísle 53, kedy máme 21 členov verejného sektora a ten zvyšok teda je súkromný sektor. Je to skutočne veľmi jednoduché. Stačí vyplniť prihlášku a keďže nám v poslednej dobe chodilo tých prihlášok dosť veľa, tak sme sa rozhodli, že by nás mohli presvedčiť títo uchádzači o to nejakým motivačným listom, prečo vlastne by sa vôbec chceli stať členmi miestnej akčnej skupiny. Aké majú z toho výhody? Tá najväčšia výhoda je to, že my sme si ako Maska vytvorili zo súkromných zdrojov, ktoré teda máme či už z 2% alebo práve z týchto členských príspevkov, taký vlastný komunitárny súkromný grant. Na základe tohto súkromného grantu podporíme členovi súkromného sektora akýkoľvek projekt, ktorý je pre ňo prospešný, pokiaľ naplňa verejný záujem. Tým príkladom by som uviedla napríklad hudobnú skupinu Mladík z Hornej Súče, ktorí si chceli nahrať CD. Takže toto CD z nášho pohľadu, keď si pripravili taký projektík na našom veľmi jednoduchom tlačívku, naozaj pre nás nemal nejaký verejný dopad. Tí občania by to nejakým spôsobom nepocítili. Išli teda za starostom, dohodli sa s ním, že starosta nakúpi materiál a že spoločne s rodičmi natrujú zabradlia v obci. To znamená, že proste vytvoria, dajú do toho niečo svoje, vytvoria dá sa povedať, nejakú verejnoprospešnú prácu, ktorú už tí občania nejakým spôsobom pocítia.
To znamená, že takýto projekt bol podporený v plnej výške. Pretože jednak áno, je pravda, že oni si spravili CDčko, po ktorom veľmi dlho túžili a na ktoré peniaze nemali, nakoľko sa jednalo o občianske združenie, ale zároveň tam bol aj ten verejný dopad a to naučenie sa starať sa o to vlastné územie. Druhým veľmi zaujímavým projektom bol tiež z DFS Čajka, zhodou okolností rovnako z Hornej Suče, ktorý zase ako takú protihodnotu toho projektu, aby mohli chodiť vystupovať, na to dostali peniažky, tak chodili vystupovať do sociálnych domov a domov dôchodcov, kde vlastne obšťastňovali takto tých starých ľudí. Vybrali si všetky takéto sociálne domy na území Mas Vršatec, dohodli si tam stretnutia a tieto deti tam chodili normálne vystupovať a toto bolo rovnako predmetom projektu. Čiže takéto projekty určite áno. Ďalej sme tam podporovali naučné chodníky, to bolo tiež vynikajúci projekt. Čiže naozaj sa dá nájsť veľmi veľa vecí, pretože ten zoznam aktivít je v našom prípade úplne neobmedzený. Výška čerpania môže byť až do 3 000 eur. Takže to je, čo sa týka pre súkromný sektor, čo sa týka takýchto dotácií. Obce ako také už nepodporujeme, nakoľko tie môžu čerpať napriamo cez tento program LEADER, kde teda oni majú samozrejme ďaleko väčší balík peňazí. Ktoré môžete povedať, že sú také tie najväčšie úspešné projekty, alebo ktoré bolo tak najťažšie dosiahnuť? Ja by som spomenula tie najúspešnejšie a na tie, na ktoré sme najviac hrdí. Sú to vlastne malé komunitárne programy. Jedná sa o celoročnú vyhlásenú výzvu, kde ktorýkoľvek občan ani nemusí byť z územia Mas Vršatec. Stačí, ak sa predmet rekonštrukcie bude týkať územia Mas Vršatec. Jednoducho pošle na masku krátky list s tým, že teda je tam nejaká zanedbaná plocha, alebo sa jedná o zanedbané ihrisko, alebo proste ide o určitý objekt, ktorý si vie predstaviť, že ak dostane dotáciu na materiál alebo na rôzne potreby, dajme tomu vo výške od 500 do 800 eur, tak dokáže okolo seba zorganizovať dobrovoľníkov, ktorí mu pomôžu takúto plochu vyčistiť, zrekonštruovať, opraviť. Takýchto projektov sme do dnešného dňa prijali až 7. Zapájajú sa dosť aj mladí ľudia. Väčšinou nás to prekvapivo vyšlo okolo 350-400 eur. Dohodli sme sa vždy aj s príslušnou obcou, v ktorej katastri sa daný objekt nachádzal. A to boli fantastické projekty. To si neviete predstaviť, že za aké malé peniaze oni čo dokázali zrekonštruovať. My sme úplne na novo natreli kaplnku v Kameničanoch. Na domácej oslavy tá kaplnka vyzerá ako nová. V Nemšovej sa kompletne zrekonštruovalo ihrisko na Záhumni. Takisto v Hrabovke mali ihrisko z pevných materiálov, to znamená, že stačilo to natrieť, opraviť možno nejaké drevá na sedačke, na hojdačke a rovnako nás to vyšlo nejakých 350 eur. Opravilo sa ihrisko nad Cigáňom, ktoré 20 rokov nefungovalo a obnovili si tam mladí ľudia miniligu a to všetko za pár peňazí. Ďalej, čo sme to narátali, tak už vlastne máme 75 zapojených dobrovoľníkov, teda zvlášť individuálnych osobností, ktorí sa takto zapojili do daného projektu, čo je podľa mňa fantastický úspech, pretože tí ľudia sa úplne inak stavajú k takýmto projektom, keď do toho vložia svoju vlastnú prácu. A my sa stále riadíme tou filozofiou, že netreba čakať na to, kým to všetko padne zhora, ako často počúvate, prečo toto starosta nevybavilo, alebo prečo toto sa nespravilo, pretože tá maska vám dáva možnosť, spravte si to kľudne sami. Nič iné to nechce, len možno venovať sa tomu 2 dní. A dá sa to spraviť. Vy ako predseda by ste nám mohli povedať, čo sa týka tej organizačnej štruktúry, vlastne máte, myslím, 4 členov, len kvázi na také tie administratívne práce a ostatné sú všetko dobrovoľníci? Čo sa týka priamo chodu kancelárie, tak v podstate tá organizačná štruktúra kancelárie je samozrejme závislá od financií, koľko máme a koľko si môžeme dovoliť zaplatiť za mzdy a mzdové prostriedky a samotný beh a chod kancelárie. Tak aj v rámci nariadenia sú predpísané 3 povinné osoby, ktoré by mala každá maska mať na Slovensku, a to je manažér, administratívny pracovník a potom účtovník. A je na maske, ako si to v podstate rozdeliť. Takže my využívame všetky 3 tieto pozície naplno, takže ich máme obsadené plným pracovným úväzkom. Manažérka v podstate tam má na starosti, aby manažovala celý ten proces okolo implementácie stratégie a prijíma projekty, kontroluje ich od tých jednotlivých členov obcí. Ako ste počuli, za toto obdobie ich bolo 73. Takže následne musí ich odkontrolovať, predložiť pre výberovú komisiu, ktorý je ďalší článok potom tej organizačnej štruktúry. To sú zasa externí odborníci, ktorí v podstate zasadajú vždy po ukončení každej výzvy.
im sa dostanú tieto projekty na stôl, oni ich musia skontrolovať presne podľa štruktúry, čo sú povinné prílohy, či naozaj obsahujú všetky náležitosti a oni odporúčajú v podstate, ktorý ten projekt schválime a ktorý neschválime a ktoré sú vhodné na realizáciu. V podstate, ak by bolo viacej projektov, čo sa nám aj stáva, ako je alokovaná čiastka na tú príslušnú výzvu, tak musia samozrejme aj určiť, ktorý projekt sa vyradí a nebude hodnotený a posunú len tie, ktoré sú ohodnotené. Čo sa týka ďalšej pozície, to je administratívny pracovník, takže Ľubka v podstate má na starosti všetky administratívne činnosti, čo sa týka odosielania pošty, príjmania pošty, evidovania, plus ďalších administratívnych prác, ktoré treba v súvislosti s týmito projektami vykonať. No a účtovníčka, samozrejme, tá musí sa starať o ten chod, o tie financie a zabezpečuje komplet účtovníctvo celej miestnej akčnej skupiny. Ak môžem ešte doplniť pána predsedu. Ja by som rada ešte doplnila aj to, že naša maska, ale samozrejme aj viaceré masky na Slovensku, si sami vytvárajú to, akým spôsobom sa oni prezentujú do územia. V prípade našej masky to nespočetné množstvo aktivít, ktoré my vlastne máme v priebehu roka, je okolo 7 až 8, či už sú to propagačné aktivity, alebo sú to aktivity pre ľudí. A to takisto všetko vlastne máme na starosti my nielen, že to vymyslieť, ale dať tomu aj určitú formu a potom určitým spôsobom to dať do územia. Čiže je to ako keby ešte to naviac, ako chceme tú masku priblížiť tým ľuďom, že prečo vlastne chceme tú komunitu spájať, aby sme vzbudili záujem v tých ľuďoch a takisto im trošku aj rozšírili ten obzor, ako to bolo v prípade toho letného kina, čo Ľubka spomínala. Na územie Mas Vršatec to bola veľmi inovatívna akcia a napríklad mnohé obce to už od nás prebrali. Také mesto Nemšová si to napríklad alebo Horné Srnie prevzala do takej miery, že začali to praktizovať každý týždeň. Nakoľko my nie sme schopní to takýmto spôsobom aj na základe toho, že teda sme tam 3, nie sme to schopné každý týždeň samozrejme hrať, ale jednoducho, že to inšpiruje tie obce, aby boli oni same také akčnejšie. Keď už sa rozprávame o tej propagácii, ja som teda si nejaké materiály študovala o vás a všimla som si tam, že ste boli teda na prezentácii na základnej škole o maske. Chápu deti, čo miestna akčná skupina je, alebo akým spôsobom sa snažíte priblížiť? Tak myslím si, že úplne najmenšie deti v podstate možno až nie tak celkom chápu, že čo to teda tá maska je. Na to sme tu teda my, aby sme sa to snažili aj tou hravou formou, napríklad prostredníctvom toho Pexesa, im teda priblížiť a ozrejmiť. Oni sa takisto napríklad na tých našich aktivitách podieľajú, takže tam vystupujú. To znamená, že už od toho útleho veku majú možnosť sa prezentovať a sú možno, že určitým spôsobom aj spätí s tou maskou. Takisto, keď už ste spomínali tú propagáciu, tak štvrťročne vydávame spravodaj Mas Vršatec. Vyšli nám naozaj veľmi pekné čísla. Spravili sme to tak podľa ročných období, to znamená jar, leto, jeseň, zima. Takisto máme prenádherný katalóg, ktorý má naozaj úspech. Vydali sme ho aj v anglickom jazyku. Takisto dvojjazyčne máme spravené aj malované mapy územia. To znamená, že našu krásnu malovanú mapu si môžete aj poskladať. Je praktická, zmestí sa do každého batohu. Sú tam vyznačené cyklotrasy, turistické a naučné chodníky a takisto rôzne ďalšie atraktivity v území. Propagujeme sa samozrejme aj, ako som spomínala, tým Pexesom a tento rok plánujeme vydať aj receptár s tými najlepšími a samozrejme tradičnými receptami z územia Mas Vršatec. To znamená, že nielen deti, ale aj mladí ľudia napríklad na tom letnom kine naozaj mali záujem o spravodaj, takže zapájajú sa aj mladí ľudia a takisto aj starší, pretože sme mali aj súťaž v pečení a v najlepšej domácej pálenke Chutia vône Vršatca a presne tak, ako aj to letné kino, ktoré Peťa spomínala, že obce teda prebrali, tak obec Bohunice prebrala presne takisto aj štafetu tejto súťaže v pečení a tento rok sa vlastne konal u nich ten prvý ročník v kaštieli v Bohuniciach tejto súťaže. To znamená, že naozaj naše aktivity sú pre všetky vekové kategórie. Ja by som doplnila, ak môžeme ešte k tým školám. Tak čo sa týka aktivít, tak napríklad našimi členmi sú aj skauti z Horného Srnia a títo nám zabezpečovali jednu takú aktivitu pre žiakov základných škôl. Robili také trošku environmentálne povedomie pre tú mládež, pre tie deti a v podstate vysvetľovali, čo je to ochrana životného prostredia a všetko, čo sa týka tej environmentalistiky.
No a následne my sme na to taktiež spustili súťaž, v podstate čistá obed, čistá mas, kde v podstate sme zapojili všetky základné školy, ktoré fungujú na našom území a po spolupráci s obcami, ktoré zabezpečili potom odpratanie vyzbieraného odpadu, tieto školy so svojimi žiakmi zbierali a čistili prírodu, v podstate nejaké územia, ktoré sú v tých príslušných obciach zanedbané alebo boli dlhodobo tam odpadky odhodené, tak jednoducho sa nám podarilo takýmto spôsobom vyzbierať množstvo odpadu. A samozrejme aj to prispieva k tej environmentálnej výchove tých mladých detí, lebo v podstate naozaj, tak jak sa hovorí, Slovensko alebo aj tú obec máme podľa toho, ako sa my správame v tej obci k tej prírode a všetko, tak je to naša vizitka a snažíme sa už od malých detí a od tých žiakov pôsobiť na nich, aby si vážili tú prírodu, aby udržiavali v čistote a jednoducho, aby naozaj tie naše obce boli čo najrýchlejšie, čisté, krásne a pekné. Tieto menšie projekty a akcie, nápady na ne si vytvárate sami alebo prichádzajú od členov masky? Robíme si ich sami. Musíme byť veľmi kreatívni. Ale o tom to presne aj je. Kto chce mať proste dobrú a kvalitnú masku, tak musí prihľadať na potreby toho územia, čo je jedno zo základných špecifik samotného programu LEADER ako takého, ktorého metódu my používame. Takže vlastne musíme byť aj sami kreatívni. Tá metóda LEADER v sebe zahrňa strašne veľa výhod oproti veľkým operačným programom, ktoré fungujú. Vezmite si, že tá prvá vec je, že v prípade, že je vyhlásená výzva, tak my robíme konzultácie k tým projektom. To znamená, že vezmeme si napríklad projekt pre obce, to znamená, alebo pre mesto, ten starosta, primátor s nami skonzultuje, či toto je vhodný projekt, či naplňa tú stratégiu, či vôbec má nejakú šancu, aby ten projekt prešiel. Zároveň súťažíte iba s tými ostatnými obcami, to znamená, že nie je to ako na veľkej výzve, kde ani neviete, či vôbec do akého kola ste postúpili a tak ďalej. My im naozaj sa snažíme pomáhať, takže je to ten základný princíp, volá sa to, že z dola nahor. Je to presne ten opak, ktorý je v rámci veľkých operačných programov z hora nadol, pretože my sami si aj dokonca tie projekty aj vyberáme. Tá výberová komisia, tí externí hodnotitelia sú vyškolení tak, aby prihliadali na stratégiu MAS Vršatec, ktorá teda nejakým spôsobom ten projekt vždy musí naplňať. A to je práve to dôležité. Teda my sami na tej určitej komunite, ktorá dnes tvorí okolo 34 000 obyvateľov, my vieme, čo je pre to územie dôležité a tak tomu aj pristupujeme. Aj tie projekty, ktoré sa vyraďujú, keď náhodou je menší finančný obnos, ako reálne sú žiadosti, tak vlastne oni keď to aj zoradia, tak naozaj sa prihliada k tomu, no ale tento projekt je najužitočnejší, tento projekt bude pre najširší počet obyvateľov. Čiže naozaj sa k tomu snažíme aj takýmto spôsobom pristupovať. A toto je práve tá inovácia. Ďalej ten líder dáva obrovský dôraz na komunitu, na to, aby tí ľudia sa zapájali do toho diania, aby to nebolo stále len o tom, že máme tu obce Kameničany Slávnica alebo Bohunice Prúske, kde vlastne jednou nohou na chodníku ste v Prúskom a druhou ste v Bohuniciach, ale tvárime sa, že nie sme ako jedno územie, pretože to nie je pravda. Sme tu stále na jednom území pod Vršatcom a tak by sme sa k tomu aj mali stavať a tak by sme sa aj mali správať. Čiže preto aj napríklad, keď robíme projekty väčšieho charakteru, umiestňujú sa, dajme tomu, do centra, napríklad do Nemšovej, alebo do Ilavy, alebo do Prúskeho, tak aby potom tam bola tá spádovosť, aby k tomu mal ďalší okruh ľudí prístup. Čiže jedná sa o všetky tieto faktory, ktoré my zohľadňujeme, jednak pri výbere tých projektov, ale samozrejme už pri koncipovaní samotnej stratégie. V nasledujúcej ukážke si môžete pozrieť niektoré z projektov, na ktorých sa zúčastňuje MAS Vršatec. Prvý príbeh je z Hornej Súče a nazvali sme ho príznačne Investície do modernizácie. Obhospodarujeme zhruba 1200 hektárov poľnohospodárskej pôdy, z toho je 900 hektárov trvalých trávnych porastov a 300 hektárov ornej pôdy. Na tých 300 hektárov ornej pôdy pestujeme plodiny, ako sú oziminy hlavné, pre vlastnú potrebu, pre živočíšnu výrobu. V tejto prevádzke vyrábame udené parené syry, vyrábame tu brinzu, maslo, zákvas a ovčí syr. Konkrétne tohoto objektu bol to objekt starší, bol rekonštruovaný, bola tu komplet vykonaná prístavba krmnej chodby, obslužných komunikácií, krmného žlabu, nátery oceľových konštrukcií, výroba nových zábran, teda nová elektroinštalácia, nové napájanie, teda vodovod a koncovka maštálneho hnoja
Takto sme zmodernizovali 2 objekty. Druhým objektom je telatník, kde bude aj napájací automat, ktorý sa v súčasnosti spúšťa do prevádzky a do projektu patril teda potom ešte nákup techniky. Celý projekt aj vrátane nákupu poľnohospodárskej techniky bol zhruba v objeme 750 000 eur. Modernizácia nám vlastne pomohla hlavne v úspore pohonných hmot aj pracovnej sily. Druhá inšpirácia je z jedného z najznámejších mäsokombinátov, ktorý pôsobí v našom regióne. Tento príbeh sme v rámci opatrení v osi číslo 1 Národnej siete rozvoja vidieka nakrútili v Trenčíne a nazvali sme ho Zvýšenie kvality a odbytu výroby. V prvom rade na nových zariadeniach a nových priestoroch je práca pre pracovníkov menej fyzicky náročná. Je pre nich podľa môjho názoru aj zaujímavejšia. Nové stroje, nové technológie sú už na súčasnej svetovej úrovni, kde sa tým ľuďom aj jednoduchšie pracuje, majú jednoduchšiu obsluhu tých zariadení a tie produkty sú kvalitnejšie. A v tých priestoroch, ktoré sú nové, samozrejme sa aj ľudia cítia lepšie a tým pádom podávajú aj lepšie pracovné výkony. Čo sa týka ďalšieho stupňa plnenia tohoto projektu, bolo to zakúpenie automobilov, keďže máme vlastnú dopravu a vlastnou dopravou riešime našu distribúciu výrobkov. Takže sme zakúpili 3 automobily z prostriedkov tohoto projektu. A tretia fáza bola dobudovanie a rozšírenie skladových priestorov, expedičných priestorov, umývárky, ktorá slúži na umývanie preprave, kádi a zvýšenie hygieny na pracovisku a pri celkovom spracovaní mäsa a výrobe mäsových výrobkov. Finančné prostriedky boli vtedy ešte uvádzané v slovenských korunách. Bolo to 31 817 000 slovenských korún, kde 50% sme mali možnosť vyčerpať z prostriedkov Európskej únie, z fondov. A tých 50% sme museli vlastnými prostriedkami investovať do tohoto projektu. Pripomeňme, že nové stroje spĺňajú všetky náročné normy Európskej únie, rovnako po stránke hygienickej, ako aj bezpečnosti práce a ochrany zdravia, ďalej kvality produkcie a zlepšenia pracovných podmienok. Ďalší inšpirujúci príklad na úspešný projekt rozvoja vidieka sme zaznamenali na gazdovstve Uhliská v Nemšovej Závade. Práve v tomto katastri sa nachádza jedna z najmenej úrodných pôd na Slovensku. Zdá sa, že majitelia tohto agroturistického centra si poriadne vysúkali nielen rukávy a našli recept na úspech v tom najširšom zmysle slova. Veď posúďte s nami. Platby v znevýhodnených oblastiach. Obhospodarujeme tu 70 hektárov pôdy, ktoré patria teda do tých nízkoprodukčných plôch. Pestujeme tu objemové krmiviny pre hospodárske zvieratá, ktoré tu chováme, pretože tu vieme dosiahnuť lepšiu pridanú hodnotu a lepší úžitok z tejto lokality cez tie hospodárske zvieratá a samozrejme cez tú agroturistiku, na ktorú sme takisto orientovaní. Bolo to na prelome 2009-10 rokov, kedy sme tu našli pár kilometrov od domu, kde bývame, starú opustenú maštál. A vtedy môj spoločník a svokor v jednej osobe navrhol, že tu by sme mohli trošku vylepšiť strechu a spraviť nejakú ohrádku a naskladniť sem možno 2 ovečky a kozičku a zajačíkov pre naše malé deti a jeho vnúčence. Takže to bol nejaký taký pôvodný zámer, že sem budeme chodiť relaxovať a oddychovať. No, po 2,5 roku úsilia sme dneska na stavoch trošku vyšších. Máme tu 20 koní,
15 kráv so 40 telatami, 30 kusové stádo oviec, kozy, aj zajkovia tu nejakí sú. Takže je to už v úplne iných dimenziách, ako sme pôvodne uvažovali a s tým samozrejme prišli potreby aj tie zvieratá, vytvoriť im také podmienky, aby sme splnili jednak to pohodlie zvierat alebo welfare, ako sa tomu v Európe hovorí, a samozrejme vytvoriť aj prostredie pre ľudí, ktorí sem prídu. A tá motivácia bola vlastne tá, že tým našim deťom a potomstvu ukázať, že ako sa možno niekedy žilo na vidieku a čo to všetko obnáša. Všetci by sme si prijali hospodáriť len v tých najlepších podmienkach, ale keďže my sme sa rozhodli tento projekt realizovať tu, tak hľadáme tie pozitíva, ktoré tu nájsť vieme. Gazdovstvo Uhliská je príkladom úspešného projektu opatrenia v osi číslo 2. Samozrejme, dobré príklady z regiónu, v ktorých úspešne spolupracujú realizátori a zástupcovia Národnej siete rozvoja vidieka, nenájdeme iba v oblasti poľnohospodárstva a agroturistiky. Ďalší inšpirujúci príbeh nás oslovil v obci Skalka nad Váhom a ten doslova dáva nový rozmer rozvoju miestnej kultúry. Nazvali sme ho Rekonštrukcia kultúrneho domu. Tento komplex, zrekonštruovaný kultúrny dom, sa zrodil z podnetu občanov, nakoľko kultúrny stánok v Skalke nad Váhom nebol dôstojný a nemohli sme prevádzať kultúrne akcie, ktoré si vyžadovali situácie alebo teda podnety od občanov. Takže získali sme na tento kultúrny dom príspevok z Európskej únie z Fondu rozvoja vidieka, kde teda sme dostali dotáciu takmer vo výške 430 000 eur. Za to sme zrekonštruovali tento kultúrny dom v takomto znení, ako je vidieť na týchto záberoch, a určite bude slúžiť účelu, a to, či sú to zábavy, či sú to rôzne kultúrne vystúpenia, ale i v rámci dopytu občanov svadby, takisto oslavy, a skúsime si to využiť v maximálnej miere len na kultúrne akcie a nekumulovať to s nejakými prenajmami z iných oblastí. Treba povedať, že obec Skalka nad Váhom je najstarším pútnickým miestom na území Slovenska. A práve nový kultúrny dom vytvorí potrebné zázemie pre návštevníkov každoročnej púte a pravidelného medzinárodného stretnutia umelcov Ora et Ars. A nie len pre nich. V uplynulej časti sme priblížili projekty a to, ako vlastne funguje MAS Vršatec. Spomínali sme stratégiu. Ako takáto stratégia vzniká? Stratégia vzniká v podstate z dola nahor. Preto je to aj líder a toto je jedno pravidlo, že naozaj všetci ľudia z celého územia majú možnosť sa vyjadriť pri vzniku tej stratégii, či už k tomu, čo by chceli na tom území zmeniť, kto môžu predstaviť svoje dobré nápady, svoje myšlienky. A miestna akčná skupina, keď formuje tú stratégiu, tak vychádza zo všetkých týchto vyzbieraných myšlienok, nápadov, návrhov. Taktiež sa robia rôzne prieskumy v každej obci medzi obyvateľmi. Pripájajú sa do tejto diskusie podnikatelia, ktorí na tom území pôsobia, samozrejme samosprávy, obce, zastupiteľstva, poslanci a taktiež aj tie neziskové organizácie. Čiže je to zhluk myšlienok, ktorý títo ľudia na tej najnižšej úrovni vyprodukujú, ktoré sa potom nejakým spôsobom musia učesať, musia sa upraviť, naplánovať. Ďalej sa skúma nejaký ten vývoj obyvateľstva do budúcnosti, koľko ľudí je narodených, ako nám stárne obyvateľstvo a ďalšie faktory, tieto demografické, z ktorých sa prognózuje v podstate na to ďalšie obdobie. A jednoducho, keď už máme tieto podstatné údaje, sa tieto údaje analyzujú a na základe tejto analýzy sa pripravuje tá najlepšia stratégia na to ďalšie obdobie v rámci toho územia. No a do tej stratégie samozrejme, každá stratégia musí mať stanovené nejaké ciele. Tieto ciele sa stanovujú na základe tých najhorších vecí, ktoré sú
nedostatkom na tom území a to sa stanoví ako najlepší cieľ alebo ten prioritný cieľ a potom tie ďalšie podciele. A na základe tohto potom v podstate sa robí akčný plán. Že či máme vôbec zdroje na to, odkiaľ môžeme zobrať zdroje, odkiaľ môžeme čerpať, z ktorých operačných programov, z ktorých vlastných zdrojov, z ktorých iných zdrojov a celé sa to navzájom previaže od začiatku až do konca. Od tej analýzy cez tú strategickú časť až cez ten finančný rámec. Máme stratégiu a čo ďalej? Prichádzajú výzvy, ktoré sú teda dané na určitý sektor, môžete určitý obnos peňazí previesť možno na niektorých podnikateľov, ktorí sú v určitom tom sektore alebo pracujú v určitom tom odvetví. Ako to funguje? Táto stratégia, keď je hotová, je spracovaná, tak v podstate ministerstvo v predchádzajúcom období to bolo tak, že vyhlásilo 2 výzvy, v ktorých vyberalo z týchto stratégií na celom Slovensku 29 masiek. Takže aj teraz v následujúcom období to bude obdobný spôsob, že v podstate ministerstvo vypíše výzvu, kde tieto stratégie z jednotlivých území miestnych akčných skupín sa opäť predložia do Bratislavy, kde budú tieto stratégie hodnotiť, ktoré naozaj sú priateľné, naplňajú všetky podmienky, ktoré stanovujú tie vyššie dokumenty, ako je program rozvoja vidieka alebo iné operačné programy. A v podstate, ak bude mať tá stratégia dostatok bodov, tak bude schválená a tým pádom miestna akčná skupina dostáva štatút. To je v podstate nejaké oznámenie alebo rozhodnutie ministerstva, že je pridelený štatút a s týmto štatútom dostáva aj finančnú alokáciu. Ten balík, ako my sme dostali v tomto období 2 milióny, ktoré môže prerozdeliť v rámci tých 3 sektorov verejnému, súkromnému alebo neziskovému na tom svojom území počas toho nasledujúceho 7-ročného obdobia. Spomínali sme taktiež projekty spolupráce, teda čo to je a na akom princípe teda fungujú? Líder ako taký sa delí na také 3 podopatrenia. 4 jednotka je teda samotná implementácia stratégie, potom tam máme chod miestnej akčnej skupiny, to je to, čo približoval pán predseda, ako funguje tá kancelária. No a tým posledným sú teda projekty spolupráce. Tie môžu mať 2 úrovne. Či je to národná úroveň, to znamená, že našimi partnermi sú masky zo Slovenskej republiky, alebo nadnárodná úroveň, to sú masky z celej Európskej únie. Nám sa podarilo už úspešne zimplementovať 2 projekty spolupráce. Teda jeden bol projekt národnej spolupráce, druhý bol nadnárodnej s našou partnerskou Vodňanská ryba z Českej republiky. Češi to majú trošku lepšie nastavené, pretože tam bolo možné, aby sa vlastne zapájali do týchto projektov spolupráce a žiadali o tieto zdroje z Európskej únie aj neschválené miestne akčné skupiny. Žiaľ, na Slovensku sa takéto niečo zatiaľ nepodarilo, ale dúfajme, že toto sa zmení v budúcom období. V každom prípade ten prvý projekt bol taký mäkší projekt, kedy sme vytvorili webovú stránku a prepojili sme 2 masky, Mas Teplička a Mas Vršatec. Mas Teplička je teda náš partner a naša susediaca maska so sídlom v Trenčianskych Tepliciach, ktorí teda majú strašne veľa návštevníkov, ale práve hľadali možnosti, ako tam týchto návštevníkov udržať čo najdlhšie. Takže sme spojili dokopy zase možnosti, ktoré ponúka naše rozľahlé územie, ktoré hlavne pre návštevníkov ponúka perfektnú turistiku, športové výžitie. Je tam veľmi veľa kultúrnych a historických pamiatok. Naozaj na našom území, keď si vezmeme ktorékoľvek mesto, alebo máme tam v katastri obci Sedmerovce nádherný kostolík románsky Pomínovec, čo je jedna z 3 najstarších pamiatok na celom území Slovenska. Málo kto o tom vie. Dokonca samotní obyvatelia Masky ani nevedia, že takúto fantastickú pamiatku tam máme. Alebo krypta Hugolína Gavloviča. Takže toto všetko sme vlastne prepojili z Mas Teplička a snažili sa vytvoriť takýto projekt spolupráce. Ten druhý úspešný projekt bol teda z Mas Vodňanská ryba, kedy sme dávali vytvárať veľké tabule dvojmetrové do každej jednej z členských obcí a vlastne tieto tabule majú celkom zaujímavú grafiku. Je to taký novodobý štýl, zase aby sme sa priblížili teda tomu trendu, ktorý momentálne je, že teda ešte to musí všetko aj dobre vyzerať, ale musí to byť aj obsahovo naozaj bohaté. Teda obsahuje to aj všetky QR kódy a už proste tieto veci, ktoré dnes už sú naozaj bežné. Sú obohatené fotodokumentáciou a sú bilingválne, je tam teda ešte aj anglický jazyk. Zase, aby tí turisti, ktorí prišli na územie, aby sa vedeli orientovať. No a urobili sme fantastický webový portál www.turista.masvrsatec.sk,
Tento portál v sebe zahŕňa komplet všetky údaje pre turistov, pre návštevníkov, čo sa týka ubytovacích jednotiek, stravovacích jednotiek. Sú tam zakreslené cyklotrasy, naučné chodníky, kultúrne, historické pamiatky, no naozaj všetko. Všetko je to opäť dvojazyčné. Sú tam dokonca fotografie z histórie, sú tam popisy toho, aké pamiatky nájdeme na našom území, alebo dokonca chránené rastliny, čo sme robili zase v spolupráci s členmi HKO, ktorí nám k tomuto tiež poskytli svoje materiály. Takže tento portál naozaj dosť odporúčame. A čo je výborné, že teraz sme podpisovali zmluvy k ďalším 5 projektom spolupráce. Ten jeden je projekt na vyhliadkovú väžu, ktorá bude umiestnená do Trenčianskej závady. Takže budeme robiť dosť vysokú väžu, na ktorú sa veľmi tešíme, pretože tá najbližšia je v Dohňanoch a potom už na tom našom území žiadna nie je. A už aj existuje nejaká predstava, že kde tam bude? Áno, bude v Trenčianskej závade, bude to asi 300 metrov od agrofarmy na takom vyvýšenom kopci. Vlastne podpísali sme zmluvy zhodou okolností tento týždeň, takže dúfame, že už v apríli, v máji už dojde k prvým rekonštrukčným a teda stavebným prácam, na čo sa teda veľmi tešíme. Toto je projekt národnej spolupráci s našim partnerom MAS Požitavie Širočina. Potom ten druhý veľmi zaujímavý projekt sa týka toho, že budeme robiť voskové figuríny 5 najzaujímavejších osobností z nášho územia, ktoré budú teda dlhodobo umiestňované v maske, ale najskôr tomu bude predbiehať tá putovná výstava, kde teda si vyberieme 5 až 8 obcí, ktorých tieto figuríny budú privezené a budú naozaj v reálnej veľkosti a budú približovať tých ľudí naozaj čo najdôkladnejšie. Tým ďalším projektom, čo je teda taká moja srdcová záležitosť, je vytvorenie outdoorových fitness, ktoré budú v Ilave, v Nemšovej a v Hornej Súči. Čo to pre obyvateľov znamená, takéto outdoorové fitness? To outdoorové fitness znamená, že budú tam stavané prvky, ktorých bude teda 7, tak ako sme uviedli do projektu aj dokumentácie a keďže sme sa aj potrebovali zmestiť do rozpočtu. 7 prvkov pre všetky vekové kategórie. Jedna zostava, ktorá posilňuje samotný bodybuilding a to ostatné budú stroje, ktoré môžu používať aj seniori alebo deti. Dostupné celoročne, pevne spustené zo zemou a samozrejme zadarmo, za voľný vstup. To znamená, ktokoľvek, kedykoľvek bude mať chuť si prísť zacvičiť, keď príde do Ilavy, do Nemšovej a do Hornej Súče, tak bude mať možnosť si takýmto spôsobom zacvičiť. Takže to bude tiež takisto veľmi dobrá vec pre náš región, ktorú, áno, trošku sme obkúkali z tej západnej Európy, ale myslím si, že určite bude prínosná pre naše územie. Ten ďalší projekt je teda už projekt nadnárodnej spolupráce, ktorý robíme s 3 českými maskami. No a ten bude zase dávať dokopy divadelné súbory, všetky divadelné súbory na území MAS Vršatec a budeme robiť letný festival divadiel, kedy aj my pôjdeme do Českej republiky, Češi prídu k nám, naše divadla sa pomiešajú, urobia perfektné hry, vtipné väčšinou a budú so slovenskou tematikou. To bola naša podmienka zase, aby sme budovali tie naše hodnoty a tú našu kultúru. No a k tomu im v rámci projektu zakupujeme aj obrovské pódium, čo je teda takisto veľká výhoda. No a ten posledný projekt sa bude zase týkať tradičných výrobcov, kedy budeme poskytovať priestory v podobe nákupov rôznych drevených stánkov a krojov, čo si teda myslíme, že tu veľmi chýba, pretože kedykoľvek sme chceli nejaké kroje požičať, či už keď my chodíme prezentovať masku na rôzne výstavy, tak sme ich teda dali rovno ušiť z projektu, ktorý nám bol schválený a budeme robiť okolo 70 krojov. Jeden bude z Červenokamenskej doliny, ten druhý bude od Nemšovej po Súču, pretože tie kroje sa veľmi nemenili. No a budú aj robotné, aj sviatočné, budú aj pre ženy, aj pre mužov vo všetkých veľkostiach. Takže verím tomu, že každý, kto potom bude mať aj záujem takéto kroje využiť, si príde na svoje. A ako to bude potom fungovať s tým požičiavaním, alebo tak budete mať nejakú úschovňu? Áno, určite budeme mať úschovňu a bude to samozrejme, to musím povedať, že prioritne pre našich členov, ale bude to pre všetkých občanov a pokiaľ tie kroje tam budú k dispozícii, tak bezplatne si ich bude môcť každý zapožičať a takýmto spôsobom reprezentovať svoj región, lebo to bol vlastne ten hlavný nápad, prečo ich vôbec spraviť. No a chceme to spropagovať, takže na jednej z týchto akcií, ktoré pripravujeme, chceme robiť aj takú modnú prehliadku z týchto krojov, kde samozrejme budú prizvaní aj naši českí partneri, ktorí zase majú obmenu v tých krojoch, majú zase trošku iné. Takže vlastne urobí sa aj také podujatie s tými krojmi. Úžasné. Keď už sa tak nejak pozeráme do budúcnosti, alebo blízkej budúcnosti, aké projekty už sú schválené a budú schválené, ako vyzerá budúce obdobie, čo sa týka programu LEADER? Čo nás čaká?
Tak budúcnosť, teda masku skôr. budúcnosť je ešte zatiaľ v otázkach, lebo momentálne prebieha v podstate prípravný proces partnerskej dohody, ako to všetci sledujeme. Takže v prvom rade musí byť partnerská dohoda na úrovni Bruselu a Slovenska podpísaná a schválená. A následne, keď bude táto partnerská dohoda medzi našou krajinou a Európskou úniou, tak budú prerokovávané operačné programy, ktoré budú tiež následne schvaľované. A medzi nimi je aj program rozvoja vidieka, ktorý hovorí o budúcnosti lídra na našom území. Takže ja počítam, že ak to stihneme do konca tohto roka, tak budeme radi. Takže tie prvé náznaky už vieme aj teraz, pretože ako Más Vršatec, keďže máme záujem o to, aby ten líder tu fungoval a sme takými nadšencami, tak sa snažíme zapájať aj do týchto príprav, do tých diskusí o budúcnosti. Tak Peťa Šupáková je členkou pracovnej skupiny pre program rozvoja vidieka a ja zasa som člen pracovnej podskupiny pre oblasť líder, pre tie miestne akčné skupiny, takže trošku sa snažíme zapájať a dávať vhodné myšlienky, do čoho by mohol v budúcnosti ten líder investovať, do čoho by tam mohli ísť prostriedky, aby bol naozaj ten model toho partnerstva vyvážený, či už medzi tým neziskovým, súkromným alebo verejným sektorom. Takže určite do budúcnosti bude možno viacej prostriedkov pre podnikateľov. Určite si tam nájdú veľa aktivít, ktoré budú môcť financovať aj neziskový sektor a samozrejme zostane ešte dostatok financií aj pre verejný sektor. A toto považujeme za obrovské plus, pretože za jeden z najväčších práve problémov tohto obdobia bola tá neuveriteľná oklieštenosť opatrení, že hoci my sme robili integrovanú stratégiu, čo teda bola komplexná stratégia, ktorej akčný plán sa zameriaval na všetky oblasti, ktoré naša analýza vyhodnotila ako nedostatočné, ale mohli sme, dajme tomu, podporovať v rámci tej 2 miliónovej dotácie iba možno 10% z toho všetkého, čo nám práve táto analýza vyhodnotila. Tá situácia v budúcom období by sa teda mala zlepšiť, čo považujeme za obrovský úspech pre celý slovenský líder. No a rovnako takisto trošičku očakávame zvýšenie pokrytia územia, pretože nás to častokrát aj mrzí, že my totiž to absolvujeme strašne veľa pracovných ciest, či už do zahraničia, alebo aj po Slovensku. A keď aj prídete do oblasti, kde tá maska je, tak niekde ani nevedia, že vôbec nejaká maska sa nachádza. Ja dúfam teda, že už naši občania aspoň o nejakej maske počuli, alebo aspoň registrujú vítacie tabule na našom území. A je to veľmi smutné, pretože pokrytie na území Slovenska je v súčasnej dobe najnižšie v rámci celej Európskej únie. A toto si myslím, že by sme si mali naozaj zvážiť a zlepšiť do budúceho obdobia. Práve preto, že my fungujeme ako doplnkový zdroj voči štátnej úrovni, tak to nazvime. My sme práve ten princíp zdola nahor, ten, ktorý by im mal pomôcť, ten, ktorý by mal nejakým spôsobom pomáhať práve na tej komunitnej, na tej najnižšej úrovni. A myslím si, že na Slovensku existuje obrovské množstvo veľmi dobrých masiek, ktoré aj vzhľadom k nepriaznivým podmienkám dokázali naozaj vyťažiť z tých zdrojov úplne maximum. Slečna Sokolová, mohli by ste nám povedať, ako je to, možno ani nie s tou osvetou masky, pretože robíte rôzne propagácie, naozaj snažíte sa tu Más Vršatec propagovať, ale ako je to s tou osvetou, či tí ľudia reálne o tom vedia, nie len, že videla som tabulu Más Vršatec, ale viem, čo to je, zaujímam sa o to, chodím na akcie, dokážem si ich vyhľadať? Myslím si, že sa ľudia zaujímajú či už o masku alebo o región, pretože napríklad na také letné kino nám v priemere prišlo okolo 100 divákov, čo je, myslím si, veľký úspech. Takisto nás sledujú, či už na internetovej stránke, vidíme to na základe návštevnosti, vieme si to takýmto spôsobom odsledovať, takže myslím si, že áno, majú reálny záujem. Takisto my sa snažíme propagovať aj na takých aktivitách, ako je napríklad potravinárska a poľnohospodárska výstava v Nitre a tí ľudia prídu k stánku, reálne sa zaujímajú, berú si mapy, berú si spravodaj, berú si katalóg. Takisto sme boli v Trenčíne na Region Expo Tour. Chystáme sa tam aj tento rok, takisto sa zúčastňujeme Leaderfestu. To znamená, že myslím si, že ľudia majú záujem o to územie a zaujímajú sa. Nie je to až tak, ako by sme chceli, ale my sa snažíme robiť všetko preto, aby sa tí ľudia zaujímali a
aby nás Môžete sledovali. konštatovať, že za ten čas, čo funguje maska, sa zmenilo to správanie ľudí a povedomie voči svojmu okoliu a územiu? Myslím si, ja to vnímam tak, že určitým spôsobom aj áno, pretože poviem to na príklad brigáda na hrade Vršatec. Prvá brigáda bola veľmi slabúčka, čiže to už na tej poslednej brigáde sa aj zúčastnilo 30 ľudí, čo považujem za veľmi pekné číslo, vzhľadom k tomu, že tá brigáda bola dobrovoľná. Že ľudia v tú sobotu sa zobrali na úkor svojho voľného času a teda prišli a pomohli nám vyčistiť ten hrad. A ako je to na druhej strane s primátormi a so starostami obcí, ktoré patria do územia Mazvršťac? Áno, vy ste jeden z nich. Pán predseda, to je taká zaujímavá otázka v tomto prípade, v tomto smere, že ako oni zobrali to, že prišlo niečo nové, ako je miestna akčná skupina, prišli nejaké výzvy, kde môžu podať projekty vlastne a získať nejaké peniaze. Zostali aj oni takí akčnejší, že naozaj sa zapájajú a chcú spraviť niečo preto? Nie je to len, možno len v tomto období, ale počas celých 4 rokov alebo počas celého toho fungovania masky? Tak ja si myslím, že na našom území určite to zanechalo nejaké stopy a najmä v tej spolupráci. Že trošku tá komunita, keďže je nás tam 20, samozrejme nemôže niekto uchmatnúť úplne všetko z toho balíka 2 miliónového a panuje tam aj nejaká tá solidarita, chceme, aby sa každému ušlo. Tak jednoducho taká trošku väčšia komunikácia je medzi nami, výmena skúseností a jednoducho vieme ľahšie spolupracovať. Predtým to bolo v podstate trošku také, že každý sme sa hrali z tých starostov a primátorov na vlastnom piesočku, ale tá maska v podstate nás priviedla k tomu, aby sme začali viacej spolupracovať. A naozaj to má zmysel, lebo naozaj dokážeme pomôcť aj takým obciam, ktoré sa dostanú do nútenej správy, majú finančné problémy a jednoducho v toho spoluprácou, že jeden mu poradí to, druhý to, tak jednoducho skôr sa z toho dokáže dostať. Kebyže zostane sám, sa trápi sa s tými problémami a má problémy. Ale takto v rámci toho nášho partnerstva, tak dokážeme si takýmto spôsobom pomáhať. Dokonca naša podpredsednička vyslovila takú veľmi zaujímavú myšlienku. Hovorila to vlastne na Vianočnom večierku, že ona je starostka obce Tuchyňa, pani Hejduková, a boli teda už členmi viacerých mikroregiónov, viacerých združení, čiže má s tým bohaté skúsenosti, starostkovie, neviem, či 4. obdobie. A povedala, že zo všetkých tých organizácií, v ktorých kedy tá obec bola začlenená, tak najväčší zmysel vidí práve v maske a povedala, že nie, to samozrejme súvisí s tým aj tá dotácia, zase nemôžeme sa tváriť, že nie je to jedna z tých zásadných vecí, ale ide tam hlavne o tú komunitu, ktorú to vytvára a presne o takéto priateľské prostredie. My vlastne aj z pohľadu kancelárie sa snažíme im tie podmienky také vytvárať. Robíme napríklad raňajky so starostami, kde to je veľmi neformálne stretnutie, kde my ako pracovníčky navaríme starostom, oni prídu, robíme im tam prezentáciu a diskutujeme o víziách masky zase z pohľadu verejného sektora, čo by si oni predstavovali, s čím súhlasia, či sú ochotní zase do takýchto vecí investovať, lebo ja si osobne myslím, že také spolufinancovanie zo strany obce nikdy nie je na škodu. Takže takýmto spôsobom sa ich snažíme nastaviť a zase sa tam aj stretneme častokrát aj s odporom voči niektorým veciam a toto sa im nepáči a toto sa im nepáči, ale každopádne sa o tom aspoň hovorí. Lebo to je dôležité, nič nie je horšie, ako keď my sa dozvieme, že niektoré veci si oni myslia a ako si nám to nepovedali a my o tom samozrejme nevieme a potom zistíme, že sú s tým vlastne nespokojní. Môžete povedať, že starostovia alebo teda predstavitelia obce motivujú tých občanov, aby tak nejak viac spolupracovali a dbali na tú komunitu? Pýtam sa vás, aby ste náhodou neprikreslovali, keďže... No niektorí určite áno, my máme niektorí fakt tak zlatých tých starostov, že oni dokonca chodili normálne za tými občanmi, ktorých videli určitý potenciál a sami im o tom hovorili, ak náhodou nezachytili, či už v rozhlase alebo na webovej stránke. Ale sú potom takí starostovia, ktorí do dnešného dňa sami v podstate nevedia, o čom tá maska je, čo je teda veľmi smutné. Ale to už je na nich, oni sú v tej verejnej funkcii, takže oni by sa mali zamyslieť sami nad sebou. Ale v každom prípade to hodnotíme pozitívne. Z väčšej časti sa naozaj stretáme viac menej s takou dosť pozitívnou tou spoluprácou. Naozaj, ak by sme mali si spomenúť na nejaké negatívne veci, tak by sme ich narátali možno na prstoch jednej ruky. Lebo viete, ako nič nie je dokonalé, je to úplne normálne, je to práca s ľuďmi. To znamená, vždy tam bude niekto, kto je nespokojný, treba to aj tak brať, vytvoriť si nad tým ten určitý nadhľad
a proste stále smerovať k tomu cieľu. Spomenuli sme teda už masku z pohľadu jednotlivcov, alebo teda komunity ľudí, z pohľadu obcí a jej predstaviteľov. A ako je to s občianskymi združeniami? Vieme, že spolupracujete aj s nimi. Oni častokrát majú úplne iný predmet činnosti ako vy. Dokážete si tak navzájom pomôcť, možno nejaká tá spolupráca? Vieme, že častokrát sú závislí od tých 2% daní. Či je tam skôr také súperenie, alebo je to naozaj na báze súperenie spolupráce? Tam určite nie je, pretože ak sú našimi členmi takéto občianske združenie, tak majú u nás možnosť vlastne dostať aj finančnú dotáciu, čo pre nich je častokrát možno jediný zdroj príjmu za celý rok. A skôr je tam určite tá forma tej spolupráce. My máme viaceré orgány, monitorovací výbor, dozornú radu, kde teda predstavitelia aj občianskych združení sú zastúpení ako forma súkromného sektora. No a my za to odmieniame, že napríklad keď podajú projekt, tak dostanú o nejaké bodíky navyše práve za to, že sú ochotní venovať svoj voľný čas, hoci sú to častokrát zamestnaní ľudia, vezmú si dovolenky práve kvôli aktivitám masky alebo proste vo svojom voľnom čase nám pomáhajú. Takisto sa nám už viackrát stalo, že sme už pomáhali občianskym združeniam formou propagácie alebo iných vecí. Už len vôbec tým, že nás oslovili, ani nemuseli byť našimi členmi, ak sa nám tá ich činnosť páči. Tak my s tým naozaj nemáme žiaden problém a ak to naplňa ciele našej stratégie, sme ochotní tieto občianske združenia podporovať aj takýmto spôsobom. Veď sa len vezmete tie divadelné súbory. Dá sa povedať, že žiaden z nich nie je dnes našim členom a celý projekt nadárodnej spolupráce je v podstate postavený na ich podpore. Ale dá sa povedať, že oni nie sú našimi členmi, oni pre nás nevykonávali žiadne aktivity a tak ďalej. Skôr naopak, my sme v tom hľadali nejaké to kultúrne vyžitie, vedeli sme, že tam sú, oslovili sme ich, chcete, máme takéto možnosti, môžeme podať takýto projekt, zdá sa nám to ako výborný nápad a vy zase pre vás je to tak prospešné, že v podstate oni by inak tieto zdroje finančne nenašli v takej miere, ako im to my vieme zabezpečiť cez ten projekt, ktorý teda našťastie bol úspešný. Radi by sme vyzvali občanov, či už z územia Mazvršatec alebo mimo územie Mazvršatec, keby využili príležitosť, ktorú im poskytujeme vo forme otvorenej celoročnej výzvy, kde teda stačí iba možno na pol strany na jednu stranu popísať nejaký objekt, ktorý sa im zdá momentálne zdevastovaný, ktorý by si vyžadoval trošku práce, trošku rekonštrukcie. Nech nám pošlu k tomu aspoň 3 fotografie súčasného stavu, nech pridajú krátky návrh riešenia. A ak sú ochotní zorganizovať okolo seba aspoň 3-4 ďalších dobrovoľníkov, tak ja pevne verím, že ak bude projekt dobrý, tak ho môžeme podporiť a takýmto spôsobom zase pretvárať to naše územie. Keďže čas našej relácie pomaly uplynul, ja by som sa chcela rozlúčiť a zároveň poďakovať mojim hosťom, že prijali toto pozvanie a porozprávali nám o veľmi zaujímavej téme, ako bola miestna akčná skupina Vršatec. Ďakujeme. Vám, divákom, ďakujem za pozornosť. Dovidenia.